Takže čau, sme moje Atresko a dneska to bude nové video z Robloxu a zahráme si hru menom Murder Mysterious. Je to hra, ktorú určite všetci poznáte. Je to niečo ako Among Us, proste ste vrah, normálny týpek alebo šerif. Ja som teraz Innocent, čo je normálny týpek, takže tu musím proste prežiť. Je to už trošku staršia hra, ale ja si myslím, že to vôbec nebude vadiť. Môžem tu dať ešte takéto emoty. Keď šerif strelí murdera, takže vraha, tak automaticky sme vyhrali. Ale keď strelí Innocenta, normálneho týpka, tak zomre on, aj ten Innocent. A my Innocenti tu takto môžeme si zbierať tieto bodíky, alebo čo to je, neviem na čo to je. Aha, to je šerif, má pištol. No, tak to bol vrah. A ten ma teraz zabil. Takže už musím iba čakať, dokedy vyhráme alebo prehráme. Zatiaľ sa to môžeme kúknúť, takto to vypadá na spawne. Je tu nádherný stromček, vianočný iglu. A ja som si trošku zmenil skin, dal som si dozadu praclík. Bude nádherný som teraz, že? Tak. A vypadá to, že sme vyhrali. Takže tu viete, že hero, to znamená, že šerif zomrel, ale nejaký Innocent mu zobral pištol a zabil murdera. Takže sme vyhrali. A táto typka ma zabila. Ajajaj. Dobre, a ideme na druhú hru. A teraz som zase Innocent. Tu vidíte, že mám šancu na murdera v ďalšej hre 14%, čo je nič moc, no popravde. Tak zatiaľ si tu môžeme preskúmavať mapu. Také mestečko, dedina, hej. Stánky sú tu. Dajte like za snehuliaka, aby sa neroztopil. Lebo keď sa teraz pozriem von z okna, moc snehu nevidím. Čo už, no. Pravde nevidím žiadny sneh. Aha, tam je murder, lebo má nožik. Zastrel ho už. Hej, on je úplne geniál, nevie strieľať. Inak murder môže... A vyhrali sme. Môžem teraz tu zatancovať. To je za to, že ma chcela zabiť. Môžeme si dať votovať, že akú mapu chceme. A to Biolab, to vypadá zaujímavo. Teraz budem zase Innocent. Super. A máme túto mapu, čo vypadá veľmi pekne. Parkour, starý. Je to vlastne akože úplne také ako Among Us, lebo Among Us není moc originálna hra, lebo to na tento princíp je strašne veľa hier, ale popravde Among Us je možno lepší. Ak budete chceť, tak by som kľudne mohol natočiť video z Among Usa, takže ak chcete, tak napíšte mi do komentárov. To je murder a on má nejaký špeciálny skin, taký modrý, takú kosu a chce ma zabiť, pomoc. Nie. Zabil ma. Ale nie, prehrali sme. Dúfam, že či už v tejto hre budem vrah. No spomeň čerta, som murder. Kamoško, tieto dvere sú úplne banger. Keď sme to zo školy na výlete a ideme, tak sa to vždycky zasekne. Vidíte, že mám nožík. Do prčic, tu je veľa ľudí, strašne moc. Tu mám 2 minúty a 30 sekúnd. Chcem niekoho zabiť. OK, tak napríklad ty. Ja som netrafil. And you fail. Tak to som pokašľal jak najviac, čo som mohol. To si robíš srandu. Prehral som. No super, fakt. Šerif ma zabil. Som tak sprostý. Ideme ďalšiu hru a dúfam, či to teraz už nepokašľam. No som Innocent. Jaj, no, si dáme nejaký emote. Jak si myslíte, že nádherne tancujem, tak dajte like. Počul som vraha. Aha, tu hádzal sa meč, dobre. Tu prčic. Ja som rýchlo zdrať, kamo. Ty kokos, to ste videli, to jak bol blízko. Vyhrali sme, šerif ho zabil. Idem si zatancovať. Nádhera. No som teraz to bolo úspešné. Ďalšia hra a ja prosím za šerifa, prosím. Ne, zase Innocent. Dúfam, či tento typek není vrah. Asi nie. Tak chill. Som iba chill guy. Zatiaľ toto vypadá veľmi pokojne, čiže je veľmi
podozrivé. A kanál. Oh, to je elf. Tam bali darčeky. A ja som počul vraha. Pomôž mi, elf, pomôž, prosím. Aha, Santa Mikuláš? Santa alebo Mikuláš? Ja môžem vyskočiť. Nice. Som murder. Vrah. Tu niekoho máme hneď. To prdel. Dobre, tak ja som v reti. Ja som tak... Jak to, že... Hej, ale... On to robí naschvál. On to proste nenechá nikoho zabiť. No, konečne. Tak, ty kokos. Triple kill. Šerif. Musím zabiť. Kam teraz už o mne vedia. Ečkom to môžem hádzať. Yes. Ešte dvaja si myslím. Takto. A bum, hodím to. Mám už iba minútu. Do prčic. Prehral som. Teraz by sa už hodil šerif, aby som to mohol si vyskúšať. Nesmej sa mi. Si zasmejem. Tam hodím dance. Minion? Nie som mimoň. Ne. Nesmej sa mi. Som murder. Ešte len jedenkrát šerif. Prčí, za nimi furt utekajú. To sme tu iba 3? Nie, 4. Do prdele. Do prčic. Tak možno ich nájsť viac? Čo je to? Tak asi viac, mi boli poschovávaní. Hej, jak? Je tá typka, určite s ňou veľa povedali, je to. Ach jaj. Šerif. Konečne. Takže teraz môžem zachrániť celú hru. To je Rudolf s červeným nosom. Ju zavreli. Aha, ten je vrah. Dobre. Ne. Prčice. Do prdele. Hej, ale tak ja po tebe strieľam. Hej, takto, tak naserte si vy vojári a naserte si. Ja po vás strieľam a ona nič, proste ona ako keby bola to neprestrelná. Serem vás. Takže ľudia, toto bude z dnešného videa všetko. Ten koniec bol fakt, že na hovno, to ani netreba komentovať. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte tam like, odber, komentár a môžete napísať, že či by ste chceli, aby som natočil Among Us a to bude asi všetko. Čus!